Tak, čaute, to je Stepisamwood a dneska to je zase tretí diel a teraz vám ukážem postavičky. Takže vychutnajte si to. Tento diel bude kratší, niekoľko minút. To je iba taký, aby si videli moje postavičky. Ako môžete vidieť, už som to vyriešil trochu. Lepšie tie čiary, ako keby ste nič nevideli, nie? No, ja si myslím. Tie čiary sa robia preto, lebo to natáčam. No, preto to natáčam. Ach. Pošta. Sakra, kde si? Mám do kadru. Tak, toto boli moje všetky postavičky. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tak, čaute.